alebo formou PPP, ale hovorím napríklad na úkor iného úseku, ktorý by sa pozastavil, lebo vždycky je to na úkor niečoho, pridávať sa nedá. Ale napríklad by som sa snažil veľmi rýchlo zalobovať na Slovenskej správe ciest urýchlene tzv. Komunikáciu K2, ktorá by vlastne odbremenila Sabinovskú ulicu v smere od Sabinova a viedla by... Už tam boli rôznorodé pokusy určite Sabinovskú dopravu vyriešiť práve túto ulicu. Rozšírila sa križovatka, taktiež sa spravila okružná ulica. Ako vy vidíte možno tieto mestské opatrenia, ktoré reálne boli, pretože tá infraštruktúra patria k mestskému plánu nepochybne? Áno, je to súčasťou územného plánu mesta, ale investor je štát formou Slovenskej správy ciest. Ja si myslím, že to je len o tom, ako kompetentní ľudia v tomto meste dokážu presvedčiť investora, že jednoznačne tu treba riešiť ako číslo 1 tento problém. Tento problém je pre naše mesto prioritné a tento problém proste jednoducho treba vyriešiť. Viete, dakedy to znamená, že neodídete z tej kancelárie zodpovedných ľudí, aby sa to vyriešilo. Čiže je to len o tom, aký dôraz dáte. Takže vidíte to na personálnom obsadení a na istých prioritách v rámci istej osobnosti? Jednoznačne je to o tom, aby ste mali dostatočne kvalifikovaný tím, ktorý má argumenty a presvedčil kompetentných sediacich v Bratislave, že pre mesto Prešov je toto priorita. A všetko ostatné dáte v zásade bokom. A viete, niekedy platí pravidlo, keď vás vyhodia dverami, prídete oknom. Sme v Prešove dneska v situácii, že aj preto treba jednoznačne začať konať. Jemne sme načrtli železničnú dopravu. Skúsme stručne, ako vy vidíte to, že Prešov ešte nemá nejaké extrémne priame spojenie, respektíve možno nejaké pravidelné viacnásobne do dňa spojenie s Bratislavou. Musím úprimne povedať, že aj ja keď som vlastne rozdelil železnice na osobnú a nákladnú, také za rok a pol sa mi nepodarilo úplne toto napraviť. Zaviedli sme vtedy, je jedno vlakové spojenie, ale nie je pravidelné jedenkrát do týždňa, kde ide rýchlik vlastne z Humenného cez Prešov a ide priamo do Bratislavy, ale ide vlastne len raz tam a raz naspäť v týždni. Čiže to bolo také minimum. Vtedy sme nezavádzali, ale je tam pripravený materiál. Nechal som ho vlastne súčasnej vláde k dispozícii. Momentálne, ak ste zachytili informáciu, tak sa dobudovala, alebo budú sa nakupovať, alebo nakupujú sa vlakové súpravy, tzv. prímestské súpravy, ktoré by urýchli dopravu. Je tam jednoduché riešenie. Dakedy priame spojenie neznamená, že musíte ísť priamo, ale dakedy je pre vás to mať taktovo zohraté, pojem cestujúci, potrebuje mať ten komfort. A je veľmi jednoduché, že keď tie vlakové súpravy prídu, tak jednoducho stačí, že ku každému IC vlaku, ktorý chodí z Košíc do Bratislavy, jednoducho pristavíte súpravu v Prešove. Nebudete stáť v Obišovciach, nebudete stáť v Kisaku, nebudete stáť... To pôjde bežné, normálne osobný vlak. No to už ide viac menej niekedy motorový vlak. Presne, to ide a títo presne. A vlastne urýchlite to, že nastúpite v Prešove, prídete na nástupište číslo 1 na druhú koľaj, kde na druhej strane máte pristavený na ICčko, vystúpite, prejdete cez perón, nastúpite si do vlaku, fičíte do Bratislavy, tým pádom by tie ICčka nemuseli v tom Kisaku stáť, nemuseli by ľudia v tom Kisaku prechádzať na 8 koľaj, cez niekoľko koľajíšť, v zime je to nepohodlné a tak ďalej. Čiže sú riešenia, ktoré sa dajú veľmi rýchlo urobiť, potom dlhodobé zelektrifikovať jednu odbočku, zdvojkolajniť vlastne koľaj po Kisák, je elektrifikovaná, ale zdvojkolajniť túto koľaj vo všetkých úsekoch, aj túto odbočku. Je to investícia, ktorá by si nevyžadovala takto veľa. A to už sú konkrétne plány? Áno, to sú konkrétne riešenia, ktoré chcem presadzovať a preto som sa aj rozhodol ísť do tej politiky. Poďme pozrieť na tú perspektívu možno vás a vašej strany v rámci regiónu, teda SDK ODS. Čas nás tlačí, skúsme zostručniť, čo všetko by možno, že mohli ste vy práve priniesť pre región, v ktorých oblastiach pomôcť a ako? V prvom rade by som chcel presvedčiť a budem presvedčať ľudí. Je to určitým spôsobom, a treba to nahlas aj povedať, o generačnej výmene. Je to o generačnej výmene, kde je potrebné ukázať a ja chcem byť príkladom toho, že by ľudia mali ísť do politiky, ľudia proste jednoducho v strednom veku by mali sa zaujímať o veci verejné. Chcem prilákať ešte mladších ľudí, aby proste jednoducho nemávli nad mnohými vecami a nekývli rukou, ale proste aby prišli a vyjadrovali sa. Čiže
chcem, aby sme v komunálnych voľbách 2010 minimálne v takých 5 okresných mestách postavili vlastných kandidátov, takzvanú takú, nechcem povedať, že úplne mladú krv, ale v zásade ľudí, ktorí budú dynamickejší, ktorí proste jednoducho budú sa snažiť využiť ten nový potenciál, čo táto doba prináša a postaviť nášho kandidáta za našu stranu v meste Prešov. Viete si pod tým potenciálom vôbec už niekoho konkrétneho predstaviť, alebo máte áno, takú víziu, že... máme dneska už rozpracované, kde máme aj konkrétnych vo Svidníku, určite riešiť túto situáciu v Starej Ľubovni, v Poprade a v Prešove. Budeme chcieť získať ešte podporu koaličných partnerov Kresťansko-demokratického hnutia a novovzniknutú stranu SAS, ktorou chceme odkomunikovať a postaviť nášho kandidáta a získať ich podporu na primátora tohto mesta. Myslíme si, že treba, aby sem prišli ľudia na čelo tohto mesta, ktorí vedia, kde majú ísť, za kým majú ísť, čo majú urobiť a budú myslieť v prvom rade na rozvoj tohto mesta a nie len Teraz máte pocit, že to tak nie je? No, mám z toho taký pocit, viete, lebo keď sa na jeseň som sa dozvedel, že súčasný primátor sa rozhodne kandidovať na župana a pritom ešte nedokončil svoju prácu, tak som si povedal, nie je to v poriadku, každý by mal ukončiť svoju prácu. Ja som si tiež povedal a ja som ukončil prácu pre svojho zamestnávateľa v týchto dňoch. K 30. aprílu vlastne bude odovzdaný jeden úsek, kde som šefoval vlastne aj výstavbu diaľnic. Ukončil som svoju prácu a potom som mohol uvažovať, že idem do politiky. A dneska som sa ešte dokonca z billboardov dočítal, že tak mi to nevyšlo na župu, tak poďme do politiky, poďme do parlamentu. Neviem, myslím si, že je to na posúdenie ľudí. Mne sa to nezdá a otvorene hovorím férové. To už je téma viac menej volieb, ktoré sú pred nami. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste našich divákov informovali určite o témach, ktoré sa týkajú nás všetkých, infraštruktúry, hospodárstva, posilnenia ekonomiky, tradície a verím, že sa ešte niekedy stretneme. Ďakujem vám, milí diváci, že ste zostali s nami z televíziou Prešov. Majte sa zatiaľ. Dovidenia. Dovidenia, ďakujem pekne. Dovidenia.